Priatelia, som sklamaný a rozčarovaný z postoja pani prezidentky, ktorá sa aj napriek našim výzvam rozhodla nepodať návrh obranej zmluvy z USA na posúdenie ústavnému súdu. Pani prezidentka má tak dvojaký meter na ústavnosť. Ak ide o požiadavku ľudí na referendum o vypísanie predčasných volieb, vtedy ju považuje za nevyhnutné predložiť ústavnému súdu a pochybuje, či je to možné v rámci našej ústavy urobiť. Ak ide ale o požiadavku vlády na nevýhodnú zmluvu s USA, vidiac, aké obavy táto zmluva spôsobuje medzi našim národom, vtedy na to žiaľ dôvod nevidí. Je to preto doteraz podľa mňa najvážnejšie zlyhanie pani prezidentky vo vzťahu k slovenským občanom. Hlas upozorňuje hlavu štátu, že o súlade s ústavou rozhoduje v Slovenskej republike výlučne ústavný súd a nie poradcovia kancelárie pani prezidentky. Je preto pre mňa nepochopiteľné, Prečo zrazu v tomto prípade zobrala pani prezidentka na seba zodpovednosť, ktorá jej vôbec neprislúcha a sama oznámila, že si myslí, že zmluva v súlade s ústavou je. Súlad s ústavou je spolu so zachovaním suverenity, zvrchovanosti a územnej celistvosti najdôležitejším predpokladom uzavretia akejkoľvek zmluvy s akoukoľvek krajinou. Pani prezidentka dnes nevyvrátila, ale svojim pokusom o vylepšenie tejto zmluvy, naopak potvrdila pochybnosti, ktoré si množstvo ľudí na Slovensku spája s touto zmluvou. Myslím, že to, čo dnes predviedla, je vysvedčenie neschopnosti slovenskej vlády vyrokovať text, ktorý by nevyvolával pochybnosti a ktorý by nebolo treba dodatočne vysvetľovať. Vážená pani prezidentka, ak sa pozriem na to, ako ste sa zachovali pri požiadavke ľudí na referendum o predčasných voľbách a obrátili ste sa na ústavný súd, ktorý toto referendum zmaril. A keď vidím, čo ste urobili dnes, tak musím povedať, že v tomto prípade ste sa občanom Slovenskej republiky zase otočili chrbtom.